Six Nutrition. Takže nachádzame sa u Vegas. Je tu štvrtok, 9 hodín ráno. Pred kamerou máme Natáliu Revajovú, ktorú čaká jej posledná súťaž, ale pritom aj najväčšia. Natália, ahoj. Teba vlastne, ty si vlastne prvá body fitnesska na Slovensku, ktorá sa zúčastní kategórie body fitness na Olympii. Je to tak? Povedz mi, aké sú tvoje pocity. No, zatiaľ sa cítim dobre. Ako pred každými pretekmi a myslím si, že teraz, keď pôjdem na hladbenie a uvidím na svoju konkurenciu, tak to začne. Takže, ako sme teraz pred chvíľou povedali, je to tvoja posledná súťaž, čiže možno si trošičku nervóznejšia, pretože chceš sa ukázať čo najlepšej forme, je to tak? Ja už nie som nervózna po toľkých rokoch. Ja už viem, že už to nebude, horšie to snáď nebude, ako je doteraz, a už to môže byť len lepšie. Myslím si, že je to lepšie ako v živine. Takže uvidíme. Ja stále tvrdím, že idem sa veľmi kritická a zhodnotím sa až, keď sa uvidím na fotbal. Zatiaľ sa ti ako výlet v Las Vegas páči? Super, sa to veľmi páči. Dneska to nie je až tak strašne horúco, neviem, či kvôli tomu, že ešte len 9 hodín. Ale včera sme absolvovali nejaké obchody, klasické, všetko už poznám. No určite je to tým, že to je iba 9 hodín, lebo včera to bolo minimálne 70 stupňov v tieni. No, takže to bude tak aj dneska. No dobre. Dneska mám akože program, takže zase sa odreagujem a budem musieť na to všetko. Samozrejme, že každá fyzika keď odvodňuje a je tu v tej poslednej fáze, tak sa necíti najlepšie. Ale ja si myslím, že patríme to zvládajú sa domové. Dneska máš večer ten program stretnutie s olympionikmi, však tam máš autogramiádu. Áno, dneska. Aj vlastný stôl, aj vlastné meno dokonca. Potrebujem písku. No, dám ti svoju, mám takú striebornú. No dobre, takže ďakujem ti pekne, no a ideme na to natieranie. Majte sa. Ahoj.